Vieš, čo je najväčšia pasca pri zoznamovaní? Že dobrý človek často nevyzerá zaujímavo na prvý pohľad. A ten toxický? Ten má charizmu jak Netflix trailer. Napätie, emócie, dráma, nečakané zvraty. A ty si po týždni psychicky na jeske. A potom sa človek pýta, ako mám spoznať, či je niekto fakt dobrý partner, alebo len dobre hrá. Lebo úprimne, dnes sa dá fejkovať všetko. Dobrota, záujem, úroveň, stabilita. Dokonca aj to, že niekto má vážne úmysly. A preto dnes ideme bez filtra rozobrať jednu z najdôležitejších vecí v živote. Ako spoznať dobrého partnera alebo partnerku ešte predtým, než sa do toho človeka zamiluješ až po uši. Áno, budeme hovoriť aj o red flags, ale hlavne o tom, čo si ľudia nevšimajú. Green flags. Lebo veľa ľudí vie, čo nechce, ale málo ľudí vie, čo vlastne potrebuje. Dobrý partner sa nesnaží byť dokonalý. Začnime úplne jednoducho. Dobrý partner nepotrebuje vyzerať ako človek bez chyby. Vieš, kto sa najviac snaží vyzerať dokonalo? Človek, ktorý niečo skrýva. Dobrý človek sa nesnaží ohúriť každou vetou. Nemá potrebu dokazovať, že je najlepší. Je prirodzený. A možno aj trochu nudný na začiatku. A teraz príde tvrdá pravda. Nuda na začiatku často znamená pokoj v budúcnosti. Lebo zdravý človek ti nedá emocionálnu horskú dráhu za 3 dni. On ti dá stabilitu. A stabilita je sexy. Len nie na prvý pohľad. Sleduj, ako sa správa, keď nemusí. Toto je jedna z najlepších vecí, ktorú môžeš spraviť. Nepozeraj sa na to, ako sa k tebe správa, keď chce sex, vzťah alebo pozornosť. Pozeraj sa na to, ako sa správa, keď nemá žiadny benefit. Ako sa správa k čašničke? Ako reaguje, keď niečo nejde podľa plánu? Ako sa správa ku kamarátom, ľuďom, známym, čo mu nič nedlžia? Lebo dobrý partner je dobrý človek aj vtedy, keď ho nikto nesleduje. A to je rozdiel medzi frajerom a charakterom. Dobrý partner nerobí z lásky hádanku. Toto by som dal vytlačiť na billboard. Dobrý partner ti nebude dávať signály ako sudoku. Nebudeš riešiť, čo tým myslel, prečo neodpísal, či som niečo pokazil, či mu mám napísať znova. Nie. Dobrý človek komunikuje normálne, jasne, jednoducho. A keď má problém, povie to. Zdravý partner nebuduje vzťah cez manipuláciu a ticho. Zdravý partner buduje vzťah cez komunikáciu. Lebo dospelý človek nerobí trestné mlčanie. To robia ľudia, ktorí chcú mať moc. Dobrý partner sa teší z tvojho šťastia. Toto je extrémne podceňované. Dobrý partner sa nesúťaží. On sa teší, keď sa ti darí. Keď máš úspech, tak nemá potrebu to zhadzovať, ironizovať alebo otočiť na seba. Vieš, čo robí toxický človek, keď sa ti darí? Začne byť divný, byť odmeraný, robiť poznámky, alebo ti pokazí náladu, lebo mu vadí, že svietiš. A dobrý partner? Ten ti ešte pridá baterky. Nepozeráš sa na slová, ale na činy. Najväčší životný ském je veta: ja nie som ako ostatní. Každý je vraj iný, každý je vraj úprimný, každý vraj chce niečo vážne. Ale realita je taká, že ľudia sa ukazujú činom. Nie tým, čo povedia po 2 vínach. Dobrá otázka je, keď niečo sľúbi, dodrží to? Ak povie, že zavolá, zavolá? Ak povie, že príde, príde? Ak povie, že mu na tebe záleží, správa sa tak? Lebo partnerstvo nie je o romantických vetách. Partnerstvo je o spoľahlivosti.
A spoľahlivosť je najsexy vlastnosť, ktorú si človek uvedomí, až keď ju stratí. Dobrý partner ti neberie slobodu. Zdravý vzťah neznamená, že prestaneš byť ty. Dobrý partner ti nebude robiť výčitky za kamarátov, scény za to, že máš hobby, psychologické hry typu vyber si ja alebo oni. Lebo dobrý človek vie, že láska nie je väzenie. Dobrý človek chce byť súčasť tvojho života, nie jeho majiteľ. A keď niekto potrebuje kontrolu, nie je to láska. Je to strach. A strach je toxická základňa na vzťah. Dobrý partner sa nebojí zodpovednosti. Toto je ďalší game changer. Dobrý partner nemá problém priznať chybu. Keď spraví hlúposť, nepovie to ty si ma vyprovokoval. To nie je moja vina. Ty si precitlivený lomka. On povie prepač, toto som pokazil. A toto je tak strašne sexy, že to je až nefér. Lebo človek, ktorý vie niesť zodpovednosť, je človek, s ktorým sa dá budovať budúcnosť. A človek, ktorý sa stále vyhovára, ten ti raz zničí nervy aj sebavedomie. Pozor na iskru, ktorá je len trauma. A teraz ideme do temnejšieho kúta. Veľa ľudí si myslí, že keď cítia brutálnu chémiu a napätie, tak je to osud. Ale často je to len tvoja nervová sústava, ktorá rozpoznala chaos. Áno, tvoja trauma si našla známe prostredie. Preto niektorí ľudia stále končia s rovnakým typom partnera. Nie preto, že sú hlúpi, ale preto, že ich mozog si zamieňa stres s láskou. A to je choré, ale reálne. Zdravý partner ti neprinesie úzkosť. Zdravý partner ti prinesie pokoj. A pokoj môže byť zo začiatku nezvyčajný, až podozrivý. Dobrý partner sa ťa pýta otázky. Nie povrchné, nie ako bolo, ale skutočné otázky. Zaujíma ho, čo máš v hlave, čo ťa trápi, čo chceš v živote, ako rozmýšľaš. Lebo človek, ktorý ťa chce len fyzicky, sa nepýta hlboko. Ale človek, ktorý ťa chce naozaj, ten sa snaží pochopiť, kto si. A to je jeden z najväčších signálov. Ako to spoznať rýchlejšie? Dobre, a teraz praktická časť, lebo ja viem, že ľudia nechcú len filozofiu. Takže, mini testy. Test 1. Nastav hranicu. Povedz niečo ako dnes nemôže, mám toho veľa. Dobrý partner povie jasné, pohoda, oddychni si. Toxický povie aha, tak nič. Test 2. Povedz svoj názor. Niečo, čo nie je úplne mainstream. Dobrý partner bude diskutovať. Toxický ťa zhodí alebo zosmiešni. Test 3. Sleduj konzistentnosť. Jeden deň je zlatý a druhý deň studený. To nie je tajomný človek. To je nestabilný človek. A nestabilita nie je romantika. Nestabilita je budúci problém. Záver. Dobrý partner je jednoduchý, nie zložitý. Na konci dňa dobrý partner ti nerobí život ťažší. Dobrý partner ti ho uľahčuje. Nie tým, že za teba všetko spraví, ale tým, že nemusíš stále riešiť, či si dosť dobrý, dobrá, či si zaslúžiš odpoveď, či si niečo nepokazil. Láska nemá byť skúška. Láska má byť miesto, kde môžeš byť sám sebou. A ak sa pri niekom cítiš viac ako projekt na opravu, než ako človek, tak to nie je partner. To je problém v ľudskej podobe. A teraz mi povedz úprimne, koľkokrát si už v živote ignoroval lomka a signály, lebo si chcela, aby to vyšlo? Koľkokrát si povedala, možno sa zmení. A koľkokrát sa nezmenil? Napíš mi do komentu. Čo je podľa teba najväčší znak dobrého partnera? Je to úprimnosť? Stabilita?
Zodpovednosť? Alebo niečo úplne iné? A ak chceš viac takýchto epizód, kde sa nebavíme jak v romantickej rozprávke, ale normálne ako dospelí ľudia, tak daj follow, odber a zdieľaj túto epizódu s niekým, kto stále verí, že ignorovať red flags je forma sebapoznania. Lebo nie je. To je len bolesť s odkladom. A my tu predsa nie sme na to, aby sme trpeli. My sme tu na to, aby sme žili. Tak sa počujeme na budúce.